A minulý rok sme s Maťom Čangelom, kolegom zo Shimano Service Centra Bikepeak, navštívili dve stredné školy v Prešove, kde sme predstavovali koncept mechanika v cyklistickom priemysle nielen učiteľom, ale aj samotným žiakom týchto škôl, kde po ozaj pozitívnych ohlasoch a záujme nielen zo strany učiteľov, ale aj tým žiakom boli predstavené aj praktické ukážky práce servisu mechanika. Nie len na nových bicykloch, ale aj servisu použitých dielov, opotrebovateľných dielov, aj zaujímavosti, s ktorými sa môžu počas práce mechanika stretnúť. Tento rok pokračujeme v nastavenej spolupráci s uvedenými dvoma školami. Pozvali sme na dvojdňové školenie majstrov praktického vyučovania z týchto dvoch škôl, ktorým ukazujeme a ktorých školíme práci cyklistického mechanika a v servisných úkonoch pre Shimano komponenty. Vytvorili sme im konta na platforme STEC, kde už pred týmto stretnutím oni mali možnosť otestovať si naučné programy, ktoré Shimano pripravuje pre svojich mechanikov. A mali sme od nich celkom pozitívne ohlasy na túto platformu, čo sa týka vzdelávacích procesov. Počas týchto 2 dní v Shimane Service Centre sme s pedagógmi preberali že nejaké opravy, aby sme mohli pripraviť na výučbu nejakých odborných vecí, čo môžu teda posúvať svojim žiakom. Konkrétne nejaké opravy boli zhadzovanie kolies, výmena plášťov, duší, potom nejaké komplikovanejšie veci, že teda zdemontovať alebo rozobrať celý bicykel, konkrétne nejaké prehadzovačky, demontáž brzdy, zmontovanie brzdy, skracovanie brzd, skompletizovať celý bicykel v rámci teda jeho celej funkčnosti. Takáto spolupráca s nejakými pedagógmi alebo teda s nejakými školami určite pomôže v rozvoju cyklistiky a príprava nejakých ľudí, mladých študentov, že by sa pripravili na nejaké opravy alebo teda doplnenie nejakých servismanov v nejakých dielniach alebo v predajniach po celom Slovensku. Týmto školením som mal pomerne veľké očakávania, že sa naučím niečo nové. Spoznám súčiastky, ktoré som síce s nimi pracoval na bicykli súkromí, ale v takejto miere som zďaleka nemal možnosť sa s tým oboznámiť ako tu. Počas školenia ma zaujala najmä práca s originálnymi dielmi na bicykel, s originálnym náradím a mali sme možnosť všetko vyskúšať si, mali sme možnosť prejsť si, ako sa spomínané diely montujú a s akým náradím je vhodné túto prácu robiť. Toto školenie mi pomôže v veľmi a významnej miere, pretože budem mať istotu, že som pracoval s originálnymi návodmi, správnym technologickým postupom a so správnym náradím, ktoré mi zabezpečí, že môj servis bude 100%. No, očakávania. Ja som išiel s tým, lebo ja bicykle robím dosť ako svoje vlastné, aj tak od pradávna sa tým zaoberám. No a v prvom rade bolo to, že by som sa naučil dať čo nové, hlavne tie elektronické radenia, tie nové prvky, komplet Shimano, rozoberanie bicykla a tieto veci, ktoré som sa chcel naučiť a aj som sa naučil. Tie systémy sú iné, čiže nie, že by som o tom nemal ani šajnu, ale proste každý bicykel je iný a ku každému bicyklu treba mať iný prístup, si myslím. Za dôležité témy pre mechanika alebo pre študenta, ktorý sa chce zaoberať týmito servisom a komponentami na bicykli, v podstate v prvom rade musí to byť zodpovedný prístup a študovať veľa, lebo jednak vývoj ide strašne dopredu a jednak sa musí zaoberať aj tým, čo bolo, lebo nie len nový bicykel bude opravovať, ale aj tie staré budú opravovať. A
proste študovať. Najviac ma bavilo to, že sme rozoberali, skladali, nastavovali bicykle.